MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Nepočúva vláda nás, jednoťákov, ale aj ostatných občanov tejto republiky, najmä pokiaľ ide o mladých ľudí, v tom slova zmysle, že potrebovali by sme túto pomoc hneď. Potrebovali by sme pomoc v tom slova zmysle, ako sme aj žiadali prostredníctvom ústredia jednoty dôchodcov na Slovensku, aby tá valorizácia, ktorá bola žiadaná od pani Pokornou alebo ústami pani Pokornej z UEDS-ky, bola tak, ako sme chceli. Proste, aby sa vyrovnal ten nárast tovarov s tými našimi príjmami. Nepočítame zatiaľ, lebo neprerokovali sme takúto možnosť na našom predsedníctve 7. apríla, keď sme mali zasadnutie. Pretože jednoducho v súčasnej dobe ešte je to znesiteľné, ešte sa to dá. Ak by ale prišla výzva z ústredia, že je potrebné ísť do ulic, myslím si, že by sme v tomto prípade veľmi neváhali a išli by sme. Samozrejme, je potrebné ísť do toho kultivovanie proste vyjadriť tú nespokojnosť, nie búraním, strieľaním, alebo neviem, proste rozbíjaním niečoho, kultivovanie s nejakou požiadavkou, ktorú by sme možno odovzdali kompetentným orgánom v Bratislave na vlade, pretože ja to tu môžem odovzdávať komukoľvek, je to málo platné, iba ak by sme odovzdali aj poslancovi Národnej rady, myslím si, pánovi Baškovi, alebo Habaníkovi, alebo ktorému Takáčovi, proste niektorému z tých poslancov, ktorí nás zastupujú v parlamente. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.